A že aj dobrý večer, máte tu na Petra Toráka, to je z Charity, kompas Charita. A že priamo tu na je a môžete sa ho spýtať na čo chcete, môžete sa pýtať aj na vyjadrenie. A že teraz Patrik Vosmík zrobil nejaké video, hovorí, že my sme to mali mať nejaké peniaze z toho, že ja som mal mať týždenne 2,5 tisíc, že on nešiel do toho kvôli mne do Charity a že ja som žiadal od teba nejaké peniaze týždennú výplatu 2,5 tisíc. Takže ako mesačne 10 tisíc ja som žiadal od teba, od kompasu z Charity, ktorý ty máš tú Charitu, ako ty Peter Torák, buď tak dobrý vysvetliť tu na, čo to oni na nás hrajú, čo to oni tu na riešia, čo to rozprávajú. Ja som pýtal nejaké peniaze od teba, keď som chcel vstúpiť do Charity. Ano, Peter, to je pro mňa poprvé od tebe. Nikdy sme sa nebavili o tom, že by si pracoval pro tú Charitu. Ty si sa vlastne nabídnul, že nám budeš pomáhať s tými sbírkami, ale pak přece to kompas vlastně pozastavil a od té doby tam nebyla žádná další aktivita. Nikdy jsme ti nenabídli žádnou práci, nikdy jsme se nebavili o penězích, protože tam žádné peníze ani nejsou. Ani já nedostávám zaplaceno za to, že jsem vedoucí Charity a nikdo jiný z Charity nedostává zaplaceno. Takže tam je nulová šance na to, aby někdo vůbec dostával zaplaceno. My jsme to mali robit zadarmo, ne? No 100%, to je, Charita je o tom, že tam jsou dobrovolníci a tady to je prostě lež. No vidíš, a Peter Vosmík teraz robil na mňa video a hovoril, že ty a ja a on, že my traja na video a že my to budeme mať platené a že ja budem mať z toho týždenne 2,5 tisíc. On teraz povedal vo videu. Neviem, kde to Patrik several, ale není to pravda. Nikto, jak říkám ešte jedno, nikto není placený a nikto ani za zbírky nebude placený. Takže toto, čo hovoril Patrik Vosmík, tak to je klamstvo. No hej, ako neviem, kde má, odkud má tú informácii. Ale nikto praplacený není ani nebude. To mi ďakujem, stačí mi to pekne. Ďakujem ti veľmi pekne. A tam sa jednalo, aj o Janka Gábora. Prečo Janko Gábor tam nebol? Lebo on hovoril, že kvôli tomu sme ho nechceli zobrať, ako ja som ho nechcel zobrať do tej Charity, lebo hovoril, že on by to prekúkol a že tam koľko sú veľa peňa, že zo 100 tisíc, hovoril tak, že zo 100 tisíc libier, že by tam bolo 2,5 tisíc týždenne, že by to išlo pre mňa. Takže preto Patrik Vosmík vystúpil. No ja neviem, skáďom on to bere. Povedz teraz tu do lajfu. No, říkám, to som proste oposti, tam žiadne peníze takové nejsou, ale za poslední měsíc, nebo od té doby, co jsme rozjeli sbírky pod kompas, se vybralo možná nějakých 100, 110 liber. To je všechno, co se vybralo. Nikdo, říkám, placený nebude, i kdyby tam bylo 150 tisíc liber, nikdo z toho zatím placený nebude. Na ničem takovým jsme se nedohodli, takže to, jestli někdo říkal, že za to ty budeš mít 2,5 tisíce, je lež. No, tak to mi stačí. Takže, milí priatelia, myslím, že vám to stačí toto. Takže vidíte, že robia na mňa budy, šijú na mňa, hovoria hociaké veci a klamu. Neviem, čo z toho majú, ale vidíte, Janko Gábor teraz jeho zobrali, Patrika Vosmíka teraz on rozpráva bludy, tu máte jasný dôkaz. Ja som volal teraz priamo Petrovi Torákovi, ktorý je riaditeľom komutného centra, ktorý je v Kompase, ktorý je v Peterborough a tam vôbec žiadne peniaze, o žiadnych peniazí tam nebola žiadna reč. My sme to mali robiť tie zbierky zadarmo. Ja neviem, skáďal on bere 2,5 tisíc týždenne, že ja som chcel 2,5 tisíc týždenne. Tak to je somarina, čo on rozpráva. Robert, ja sa omlouvám, ja musím biežet, ja som teďka v Praze, takže musím si zařizovať, takhle tým sa mnej a kdyby byly nejaké ďalšie otázky, tak pekne lidi môžu psať. Dobre, ďakujem veľmi pekne a zdravím Českú republiku, ahoj. Ahoj. A že vidíte, milí priatelia, mali ste tu na jasný dôkaz, žiadne 2,5 tisíc nebolo. Tu je osobne bol pán Peter Torák, ktorý je majiteľom, riaditeľom je tejto Charity, ktorá je sily v Peterborough, ktorý je charitatívny účet, ten kompas, ktorý je. My sme boli traja na dvoru, tam vôbec nebolo žiadne povedané, žiadne peniaze, žiadne 100 tisíc, žiadne 2,5 tisíc, takže je to blud. A že Patrik Vosmík na mňa zahral ďalší fake, nech sa mu darí, takže super. Chcel si tak, máš to tak, bratu, robíš na mňa lajfy, chceš byť rozumný. Vidíš, dá sa to aj ináč riešiť. Ja som ti priamo dal, všetkým ľuďom som teraz dal priamy dôkaz, že to, čo si povedal ty, že to je klamstvo. A tu ti dosvedčil osobne riaditeľ
osobne riaditeľ ti dosvedčil teraz pán Peter Torak, že to, čo si povedal, to bolo klamstvo. A že neujebu, neklam. O žiadne peniaze tam nešlo. My sme to mali robiť zadarmo. A že s týmto videom, zdieľajte toto video, buďte tak dobrí. Tu je jasný dôkaz, môžete to poslať priamo jemu, nalepte mu to na čelo. Toto video, zdieľajte a pošlite to ďalej. Lebo ja to dávam, toto video idem dávať na YouTube. A že vidíte, bavia sa na môj účet, každý ma chce špiniť, každý chce nejakú špinu dávať, ale vidíte, ja behom pár sekúnd ukážem a zdokladujem pravdu. Takže vymýšľajú si hociaké veci na mňa, každý ma chce špiniť, že ja idem po peňazoch a to vôbec nie je pravda. Tie peniaze, ktoré hovoril Patrik tam, že tých 275, tá dneska mi volal, Rasťo Dunka mi volal, to devčatko ešte v kome, nevieme, že čo jak bude. Ja som povedal v včerajšom videu, že automaticky, keď ma požiada rodina o tie peniaze, ja vysielam. Takže zatiaľ nepožiadali. Uvidím, čo jak Rasťo, ja mu zajtra ráno zavolám. Keď Rasťo povie, že nech pošlem, ja to odfotím, pošlem peniaze a pošlem to Rasťovi Dunkovi, lebo on je z tej dediny, kde je tá malička. Takže z tých Bystran je Rasťo Dunka tam. Dneska ráno mi volal, ale som bol na štrajku, ja ste videli. Vidíte, teraz som nedávno prišiel domov. Takže mám toho dosť, bojujem za Romov. Chcem, že by sa robilo niečo, že by sa niečo vybudovalo, ale sú takí ľudia, ktorí mi zavidia, ktorí mi hádžu polená pod nohy a už oni dávno sú mŕtvi, že už o nich ani nikto o nich nezná nič a že vôbec nerobia nič, len doma šedza a nič nerobia. A taký, čo ja robím, čo chodím do terénu, čo sa starám, robím aj pre Romov niečo, aj pre rodinu, aj pre svoje deti, ženu, snažím sa, že by bolo dobre, tam aj idú špiniť. Idú hovárať, že ja chcem 2,5 tisíc. Tu ste mali jasný dôkaz. Riaditeľ, pán Peter Torak, z Kompasu, zo Charity, ktorá je centrál, je v Peterboro, jasne vám povedal, že to vôbec nie je pravda, to, čo Patrik teraz o mne rozprával. Tam vôbec nebola reč o žiadnych peniazech, o žiadnej výplate tam nebola reč. My sme to mali robiť, ja Charita, zadarmo sme to mali robiť. A že toto video buchnite mu rovno na čelo a všetkým tým ľuďom, ktorí ma chcú špiniť na silu, čo si vymýšľajú, lebo ja robím dobré veci a snažím sa robiť pre Romov. Hlavne pre našich Romov, že by ľudia videli, že aj my Romovia sme aktívni a ja sa snažím robiť. Ale sú takí ľudia, ktorí mi kladú nohy pod poleno. Vidíte, ja sa snažím. Som sám, ja som fur sám, nemám nikoho za sebou, ani pre sebou. Ja mám len mojich priateľov, ktorí ste vy na Facebooku, ja mám len vás, to je moja podpora, vy ste moja sila, vy ste moja energia, vy ste môj zdroj života. Za všetkých ľudí, ktorí vás mám, vám som veľmi rád, a že vás mám. Musel som si dneska otvoriť novú stránku, ktorá sa volá Norbert Milanský, je to moja nová stránka, lebo mám tam už viac ako 5000 ľudí, takže už na Facebooku nemôžem, preto som si otvoril novú stránku. A tá stránka tam môže mať viac ako 100 000 ľudí, tam môže mať na tej stránke. A tiež prosím vás všetkých, dajte vedieť to YouTube, ktoré tam mám, to YouTube, že buďte tak dobrí, zdieľajte toto YouTube, berte tie odbery, lebo ten odber je veľmi dôležitý, lebo keď tam bude mať cez 1000 ľudí, ktorí zoberete odber, z tých peňazí, ktoré dostanem na môj účet, z tých peňazí, či to bude 40 alebo 50, budem pomáhať tie chudobe na Slovensku. Ja budem zdokladovať peniaze, ktoré prídu na ten účet co z YouTube, ktorí mi prídu a budem pomáhať. Či to bude s drevom, či to bude so šastom, uvidíme, čo jak. Veľa driny ma čaká, veľa síl, preto potrebujem každého jedného môjho priateľa, ktorý ste tam, že by ste mi pomohli, lebo ja som všetko, na všetko som sám a potrebujem všetkých vás ľudí, ktorí žijete na Slovensku, v Čechách, v Belgicku, všetkých ľudí vás potrebujem, lebo sám to nedokážem. Sám to nedokážem a potrebujem každého jednoho z vás. Takže buďte tak dobrí, moja stránka sa volá Norbert Milanský, je to nová stránka, ktorú som dneska otvoril a tiež je tam, keď kliknete na video, keď kliknete priamo na video, hneď vás prepojí na moje YouTube, tam je moje YouTube, tam len kliknite odber, tam zrobte odber, že by to bolo viac ako 1000 ľudí, môže tam byť aj 4, aj 5, aj 10 tisíc, časom bude, ja tomu verím. A tie peniaze, čo o YouTube tam bude,
neviem koľko približne, ale z tých peňazí ja zdokladujem a budem pomáhať, lebo aj na druhý rok je zima, není zima len teraz, aj na druhý rok je zima, aj na druhý rok budú Romovia potrebovať drevo, takže tá pomoc z mojej stránky, snažím sa, ale som sám na všetko, takže potrebujem vás, nedovolte nikomu, keď vidíte, že ja mám pravdu, že sa snažím, bojujte za mňa a riešte ich, idte a útočte na nich, keď ste so mnou, útočte na nich a zrobte s nimi poriadok, lebo ja sám to nedokážem. Ja potrebujem každého jedného z vás, lebo ja bojujem za vás a vy bojujte za mňa. Nenechajte tak, že by ma špinili, hlavne takí ľudia, že by mňa špinili, že by mi hádzali pod kolena nejaké polena. Nenechajte, nedovolte to, lebo ja bojujem za vás, za všetkých Romov, ktorí ste doma na Slovensku. Ja bojujem za všetkých Romov. Za savore romen so sam so živen kade padi pu meb džav miri men dav da učinel bi altu maru. Da bojnen hetu men važma na domu ken kaj ma vare savo kaj so karo rote špinin kerel. Ave najsel. Týmto videom končím a toto video pôjde aj na YouTube, takže Patrik Vosmík, nerozprávaj so Mariny na mňa, vidíš, tu si mal jasný dôkaz, že tu ti podal do očí, tu ti povedal riaditeľ priamo, čo je Peter Torák, on je zakladateľ tej charity. Tam nešli už žiadne peniaze nikomu nedával, my sme to mali robiť zadarmo. Takže nevymýšľaj si. Takže ľúčim sa, zdieľajte toto video, pošlite na čelo. Norby Lačoro z Londýva sa zdravá. Zastaňte sa ma, bo ja sa všetkých cigánov zastávam. Zastaňte sa aj vy, už je na čase sa ma zastať. Lebo ja bojujem a sa stážim za vás. Zastaňte sa aj vy, ukážte, kde je pravda. Bojujte tak, jak ja bojujem. Berete si do všetkých, idete tu našpiniť. Ja s tebou poprvé nemám nič a nikdy ani nechcem s tebou mať nič. Ani ma nezaujímaš. Pre mňa nie si dôležitý. Si jeden zastraný človek, mňa absolútne nezaujímaš. Ja idem sám, vieš čo to je sám. Ja nepotrebujem nikoho. Sám idem. Ja sám idem. Nepotrebujem nikoho z vás. Vy čo robíte tamte, to te ťahy, toto, varte si, robte si svoje polievky. Varte sebe. Ja si idem sám. Ja idem solo. Ja som taký frajer. Norby Lačoro z Londýna. Čaute.